Vážení žiaci 8. ročníka, vítam vás aj na dnešnej hodine fyziky. Volám sa Vlasto Petráš a ako čo vidíte z názvu na tabuli, dnes budeme spracovať tematickú jednotku pod názvom Práca a výkon elektrického prúdu, Joulov zákon. Najprv si zopakujeme to, čo už vieme zo 7. ročníka, ale už niečo, čo sme sa naučili na hodinách fyziky v 8. ročníku. Tam v 7. ročníku ste hovorili o práci. Prácu ste ako definovali? Povedali ste, že práca predstavuje sílu, ktorá pôsobí na teleso a pod pôsobením tej síly dochádza do zmeny tvaru telesa alebo teleso mení polohu pod pôsobením tej síly. Potom ste povedali, že čo je výkon? Výkon ste povedali, že je rýchlosť vykonávania nejakej práce. Nadalej ste povedali, že čo je energia. Povedali ste, že keď teleso je schopné vykonávať prácu, povedali ste, že má energiu, že energia je schopnosť telesa konať prácu. A v tomto ročníku už sme vysvetľovali, že čo sú spotrebiče elektrického prúdu. Povedali sme, že to sú nejaké elektrické prístroje, v ktorých sa elektrická energia mení na nejaký druhý tvar energie. Tepelnú, svetelnú, mechanickú, chemickú a tak ďalej. No, nech vidíme, že ako aby sme vysvetlili, čo je to práca elektrického prúdu a začneme od toho, čo sme už robili na hodinách fyziky v predošlej oblasti. Povedali sme, keď sa zelektrizované častice, ako sú elektróny, nájdú vo vodiči a v tom vodiči jestvuje elektrický prúd, ktorý má nejaký rozdiel potenciálov, čiže v elektrickom poli jestvuje elektrické napätie, tie zelektrizované častice začnú sa pohybovať v tom elektrickom poli. Hovoríme, že elektrické pole vykonáva prácu nad tými zelektrizovanými časticami. Samým tým môžeme povedať, že aj elektrický prúd vykonáva nejakú prácu vo vodiči. Tú prácu elektrického prúdu potom môžeme predstaviť ako súčin množstva náboju, ktorý sa pohybuje cez vodič a elektrického napätia na koncoch toho vodiča, cez ktorý sa elektrický prúd pohybuje. Na hodinách fyziky v tomto poučí spomínali sme, ako aby sme vypočítali, vlastne ako aby sme určili intenzitu elektrického prúdu. Povedali sme, že ho môžeme určiť na ten spôsob, že podelíme množstvo elektrického náboju, ktorý prejde cez vodič a času, za ktorý ten elektrický prúd alebo to množstvo náboju prechádzal cez ten vodič. Keď z tohto výrazu vyjadríme Q, že množstvo elektrického náboju, dostaneme, že sa ono rovná I krát T, a keď to vsunieme do tohto výrazu, dostávame jeden vzorec, za pomoci ktorého môžeme vypočítať prácu elektrického prúdu vo vodiči. A čo nám hovorí tento vzorec? Práca elektrického prúdu rovná sa súčinu elektrického napätia na koncách vodiča, cez ktorý on preteká, intenzity prúdu a času, za ktorý ten prúd pretekal cez elektrický vodič. Tu som zabudol spomenúť, že prácu označujeme s písmenom A, nie? Dobre. Teraz, ako aby sme uviedli jednotku pre prácu, vlastne nebudeme ju uvádzať, len ju vyjadríme na základe týchto veličín, ktoré sa spomínajú, keď hovoríme elektrický prúd. Znamená, na základe tohto vzorca, ktorý sme uviedli na predošlom slajde, jednotku Joule, ktorá je jednotka pre prácu, môžeme definovať ako súčin jedného voltu, ktorá je jednotka pre napätie, ampéra, ktorá je jednotka pre intenzitu prúdu a sekundy, ktorá je jednotka pre čas. Takže jeden joule sa rovná jednému volt, amper, sekunde. Nevidíme, kde sa stretávame s prácou elektrického prúdu. Tu máme, ja som naviedol niektoré príklady, kde elektrický prúd koná prácu. Napríklad elektrický prúd koná prácu, keď zapojíme
žiarovku u domácnosti, ona nam vytvára svetlo. Keď zapojíme televízor a pozeráme televízny program, keď zapojíme v lete, ventilátorom nás rozchládza. Keď sa v meste pohybuje táto električka. Keď si chceme uvariť napríklad čaj alebo nejaké jedlo. A teraz, zadržme sa na týchto dvoch príkladoch. Keď si chceme uvariť čaj alebo keď si chceme pripraviť nejaké jedlo. Čo nám je tu významné? Významné nám je, aby nám napríklad tento varič dosť rýchlo aby nám zohriel tú vodu, je tak? Rýchlosť, ktorou elektrický prúd vykoná nejakú prácu, v tomto prípade zohrie túto vodu, nazýva sa výkon. Znamená rýchlosť vykonávania práce, elektrického prúdu nazýva sa výkon. A až sa pamätáte, tam v 7. ročníku výkon sme označovali s veľkým písmenom P a uvedli sme ho ako podiel vykonanej práce a času, za ktorý sa tá práca vykoná. Tak teraz až si tuto ešte zapíšeme tento výraz, ktorý sme uvedli tam, keď sme hovorili o práci elektrického prúdu a vsunieme ho sem namiesto tohto A do tohto vzorcu, dostaneme takýto nejaký výraz, kde máme T a T. Takže toto T aj T môžeme jednoducho pokrátiť a dostaneme nejaký výraz, pomocou ktorého môžeme určiť výkon elektrického prúdu. Takže čo nám hovorí tento vzorec? Výkon elektrického prúdu môžeme určiť na ten spôsob, že vynásobíme napätie na koncoch vodiča, cez ktorý pretiká elektrický prúd a intenzitu toho prúdu. Až sa pamätáme, v 7. ročníku povedali sme, že jednotka pre výkon je watt. Potom na základe tohto vzorca jednotku watt môžeme vyjadriť ako súčin jedného voltu a jedného ampéra, ktoré sú jednotky pre napätie a pre intenzitu prúdu. Takže 1 watt sa rovná 1 volt ampéru. Okrem vata často používame aj nejaké väčšie a menšie jednotky pre výkon. Napríklad kilowatt je väčšia jednotka od vatu. 1 kilowatt má 1000 vatov. Megawatt je taktiež väčšia jednotka od vatu, má 1 000 000 vatov. A máme menšie, ako čo napríklad miliwatt. Miliwatt je 1000 časť vatu. Takže keď podelíme 1 z 1000, dostávame, že 1 miliwatt je 0,001 vatov. Keď hovoríme o práci, ktorú vykonáva elektrický prúd, musíme hovoriť aj o energii. Znamená, keď elektrický prúd vykonáva nejakú prácu, hovoríme, že on vlastní elektrickú energiu, alebo lepšie povedané schopnosť elektrického prúdu vykonávať nejakú elektrickú prácu, vlastne prácu, nazývame elektrická energia. Pritom, keď elektrický prúd vykonáva nejakú prácu, elektrická energia, ktorá sa spotrebuje, musí sa rovnať vykonanej práce. Tam až sa spamätáme v 7. ročníku, spomínali sme zákon zachovania energie. Znamená, keď elektrický prúd vykonáva prácu, elektrická energia sa neničí, ale sa mení. Takto nám hovorí zákon zachovania energie. Mení sa na nejaký druhý tvar energie. Buď na tepelnú, na svetelnú, mechanickú, chemickú, alebo je nejakú inú energiu. Jednotka pre elektrickú energiu je joule, ale keď hovoríme o samej spotrebovanej elektrickej energie, môžeme ju napríklad vyjadriť pomocou tohto výrazu, pomocou ktorého sme definovali výkon. Znamená, až neho vyjadríme A, dostávam, že A sa rovná výkon krát čas.
A keď použijeme tento výraz, ktorý sme mali na predošlom slajde, že vykonaná práca elektrického prúdu rovná sa spotrebovanej energie, dostávame, že spotrebovanú elektrickú energiu môžeme určiť tak, že vynásobíme výkon elektrického prístroja s časom, za ktorý on bol zapojený. Okrem džula, keď hovorím o spotrebovanej elektrickej energie, často používame jednotky, ako čo sú watt-sekunda, ale najčastejšie používame jednotku, ktorá sa nazýva kilowatt-hodina. Nech vidíme potom, koľko ten kilowatt-hodina má watt-sekund, alebo koľko má džúlov. Tak teda, 1 kilowatt-hodina môžeme urobiť na tento spôsob. Najprv kilowatty premeníme do wattov. Znamená, 1 kilowatt sme tam povedali, že má 1000 wattov. Vieme už zo 6. ročníka, že 1 hodina má 3600 sekúnd. Tak toto 1 kilowatt-hodina môžeme predstaviť ako súčin 1000 wattov a 3600 sekúnd. Keď tieto dve hodnoty číselne vynásobíme, a jednotky, keď vynásobíme, dostávame hodnotu od 3 600 000 watt-sekúnd. Znamená, 1 kWh má 3 600 000 watt-sekúnd. V 7. ročníku znovu sme spomínali, že watt môžeme vyjadriť ako podiel džúla a sekundy. Tak teda, tuto môžeme sekundy pokrátiť. A zostáva nám, že 1 kWh sa rovná 3 600 000 džúlov, alebo je to 3,6 megajúlov. V domácnosti pre spotrebovanú elektrickú energiu musíme zaplatiť tak, aby sme vymerali, koľko sme spotrebovali elektrickej energie, pomáhajú nám tieto elektrické prístroje, ktoré sa nazývajú elektromere. Obyčajne ich máme niekde na vchode do domácnosti alebo do bytu. A na nich môžeme určiť, koľko sme elektrické energie spotrebovali za určitý časový interval, povedzme za mesiac dní. A na základe toho nám určia, koľko máme zaplatiť za tú spotrebovanú energiu. O týchto prístrojoch verím, že ste sa učili na hodinách techniky, ako oni fungujú. Teraz, nech vidíme niektoré prístroje, ktoré sú spotrebiče elektrického prúdu. Ako sme ich tu už niektoré spomenuli, spotrebiče elektrického prúdu sú, povedzme, tento prístroj, pomocou ktorého si varíme čaj, potom elektrický sporák, žehlička, táto elektrická piecka. Čo im je spoločné, okrem toho, že sú spotrebiče elektrického prúdu, spoločné im je i to, že vytvárajú teplo, čiže že sa zohrievajú. Na ktorý spôsob fungujú tieto prístroje? Oni v sebe majú vodiče, ktoré majú veľký elektrický odpor. Vodiče, ktoré majú veľký elektrický odpor, prechádza elektrický prúd z elektrizované častice, to je elektróny, sa intenzívne stúkajú s jónami v krystalickej mriežke týchto vodičov, odovzdávajú im všetku svoju energiu a na ten spôsob tie jóny začnú kmitať vokol svojich rovnovážnych poloh, a tým pádom nastáva zväčšenie teploty tých vodičov. Keď začne zväčšovať sa teplota tých vodičov, oni začnú do prostredia odovzdávať teplo. Toto teplo, ktoré znamená elektrické prístroje, ktoré v sebe majú vodiče s veľkým odporom, odovzdávajú do prostredia, obyčajne nazývame džúlovo teplo podľa odhaľovateľa Jamesa odhaľovateľa, ktorý odhalil tento jav. No. Teraz, ohľadom, že sa všetká práca, ktorú vykonáva elektrický prúd, premieňa do tepla v týchto prístrojoch, dobre, v túto sa
v elektrickej priečky sa nepremienia iba na teplo, premienia sa aj na svetlo, lebo nám elektrická piecka dáva aj trošku svetla, neviem, tepla. Znamená, všetká práca, ktorú vykonáva elektrický prúd, v tomto prípade premienia sa na nejaké teplo, ktoré vodič odovzdáva do prostredia. Takže, až sa pamätáme, teplo, množstvo tepla sme v 7. ročníku označovali z Q. Znamená, vyrovnáme ho s prácou. Keď použijeme tento výraz, ktorým sme definovali prácu elektrického prúdu, dostávame, že množstvo tepla môžeme jednoducho dostať tak, že vynásobíme napätie na koncoch vodiča, intenzitu prúdu, ktorá preteká cez neho a čas, za ktorý ten prúd pretekal cez vodič. Medzi tým, keď tu použijeme Ohmov zákon pre čas elektrického obvodu v tomto tvare a vsunieme ho do tohto vzorca, dostávame takýto jeden výraz. Keď tuto vynásobíme I aj I, nastáva nám takýto jeden vzorec, ktorý sa nazýva Joulov zákon a ktorý nám opisuje množstvo, vlastne, ktorý nám hovorí, koľko množstvo tepla sa oslobodí na tom vodiči, cez ktorý preteká elektrický prúd. A čo nám hovorí? Na množstvo tepla uvoľnené vo vodiči, ktorým prechádza elektrický prúd, sa rovná súčinu druhej mocine intenzity toho prúdu, elektrického odporu vodiča a času, za ktorý prúd pretekal vodičom. Dobre, toto platí v prípade, že máme danú intenzitu elektrického prúdu a povedzme, že nemáme danú intenzitu elektrického prúdu, potom môžeme pre Joulov zákon použiť aj tento vzor. Znamená, až sa znovu vrátime na ten predošlý výraz z predošlého slajdu a použijeme Ohmov zákon v tomto tvare a vsunieme ho sem na miesto I, dostaneme takéto niečo. Aj tiež jednoducho vynásobíme U kráľ U a aj dostávame Joulov zákon, ktorý je vyjadrený cez napätie. Ale častejšie sa používa tento výraz pre Joulov zákon. Dobre, teraz Joulové teplo môže mať aj priaznivé a nepriaznivé účinky. Napríklad nepriaznivé alebo neosožné, ani nevidíme najprv neosožné účinky tohto Joulovho tepla. Istotne ste si všimli, keď zapojíte počítač, povedzme, že sa on zohreje. Prečo? A skrz tohto javu, ktorý sme teraz vysvetlili, znamená, keď prechádza cez hociktorý vodič elektrický prúd, on sa menej alebo viacej zohreje. No tak potom sa na tie počítače dodávajú ventilátore, ktoré ho chladia, počujeme ten hluk ventilátora, ktorý on vytvára. To je nepriaznivý alebo neužitočný efekt Joulovho tepla, ale máme aj užitočný, ten je využitý v takýchto česách, ktoré sa nazývajú tamné poistky, ktoré ste istotne spomínali na hodinách techniky. Čo oni robia? Vlastne čo sú oni? To sú nejaké česá vytvorené z jedného tenkého drôtika, cez ktoré prechádza preteká elektrický prúd. Aj v prípade, že sa intenzita prúdu alebo jeho napätia zväčší, tak prostredníctvom Joulovho tepla tento drôtik sa začína hriať. Natoľko sa zohreje, že sa v jednom momente môže rozstaviť. Znamená, v týchto tamných poistkách sa zjavuje tento efekt. Znamená, keď sa zväčší intenzita prúdu, viac ako čo načím, tá poistka sa zohrie, rozstaví sa a pretrhne pretekanie elektrického prúdu. Tým pádom v domácnosti si chránime elektrické prístroje od prehorenia. A neviem, v domácnosti napríklad toto je nejaká tamná poistka, ktorú viem, že sa používa napríklad v aute. Dobre. Krátka rekapitulácia dnešného učiva vraví, práca elektrického prúdu, povedali sme, že ju môžeme určiť na ten spôsob, že vynásobíme napätie na koncoch vodiča, intenzitu prúdu, ktorý cez vodič preteká a čas, za ktorý ten prúd pretekal cez vodič. Naďalej výkon elektrického prúdu hovorí nám, koľko rýchlo elektrický prúd vykoná nejakú prácu.
Povedali sme, že ho môžeme určiť tak, že vynásobíme napätie na koncoch vodiča a intenzitu elektrického prúdu. Spotrebovanú elektrickú energiu obyčajne vyjadrujeme v kWh a povedali sme, že ju môžeme určiť na ten spôsob, že vynásobíme výkon elektrického prístroju a čas, za ktorý on bol zapojený. Aj džulovo teplo sme povedali, že je teplo, ktoré sa oslobodí na vodiči, keď cez ňu prechádza elektrický prúd, a to teplo je dané džulovým zákonom v tomto tvare, ktorýho sme boli vypísali tam na jednom z predošlých slajdov. No a nakoniec príklad, ktorý hovorí následovne. Električný odpor žehličky je 40 ohmov. Aké množstvo tepla sa uvoľní v žehličke, ak ňou preteká prúd intenzity 4 ampere za 5 minút? Tak najprv si vypíšem údaje, ktoré sú nám dané v texte, znamená máme odpor 40 ohmov, že je intenzita 4 ampere, že čas pretekania prúdu 5 minút, treba nám určiť množstvo tepla, ktoré sa uvoľní na vodiči. Tam sme spomínali, že čas pri vyjadrovaní množstva tepla alebo aj vykonávanie práce elektrického prúdu je vyjadrený v sekundách, tak toto nám treba premeniť do sekúnd. Tak toto nám je 300 sekúnd, 1 minúta má 60 sekúnd, keď vynásobíme 5 a 60, dostávame 300 sekúnd. No tak, ako teraz toto ako toto vypočítať? Pa jednoducho len vsunieme do tohto vzorca pre Joule zákon, ktorý je vyjadrený pomocou intenzity prúdu. Povsúvame tieto číselné hodnoty do tohto vzorca na 4 ampere na druhú do zátvorky a potom na druhú krát 40 ohmov aj krát ešte týchto 300 sekúnd. Keď dáme túto hodnotu na druhú, to je 16 amperov, ohm môžeme vyjadriť ako volt cez amper. Tento 1 ampér aj tento ampér sa nám pokrátia a dostaneme, to vidíme v tomto, asi nevidíme, tuto sa nám mali pokrátiť tieto dve, malo zostať ampér krát volt aj táto sekunda. A keď vynásobíme tieto číselné hodnoty, dostávame 192 tisíc džúlov. Môžeme toto ešte vyjadriť pomocou kilojoulov. Povedali sme, 1 kilojoul má 1000 joulov, tak táto hodnota, keď sa premení do kilojoulov, vynáša 192 kilojoulov. No tak, týmto by sme zakončili túto hodinu a po následovnú hodinu vás pozdravujem a zostavte zdraví.